Pred 8 rokmi dostalo občianske združenie chatrajúci nepoužívaný objekt bývalého kláštora s tým, že mali víziu transformácie na kultúrne centrum. Celý ten interiér bolo potrebné navrhnúť tak, aby to vedeli lokálni remeselníci vytvoriť a neskôr možno aj opraviť. Pristúpili sme k tomu tak, aby sme použili tradičné a dostupné materiály, čiže borovicové drevo na tých pevných stavbách a podlahe a mobiliár z jaseňového dreva. Chceli sme, aby aj v tých apartmánoch bolo cítiť, že človek sa nachádza v budove kláštora. I najsilnejším motivom toho boli tie klenby. Ľudia, ktorí kláštor majú v správe, tak oni sa postarali o to, aby vlastne na tých klenbách boli odhalené tie vrstvy, ktorými kláštor počas svojej histórie prechádzal. Určite zaujímavou vecou bol aj spôsob financovania, bo testoval sa model, keď nejakí investori prispeli nejakou čiastkou s tým, že si v budúcnosti vedia svoju investíciu odbývať. A my takisto ako architekti sme prispeli vlastne svojou prácou. Tá najsilnejšia vec podľa nás je všetko, čo je za tým. Tí ľudia, tá lokálnosť. Nie je to úplne o tom interiéri, ale o tom celom príbehu, celé to pozadie toho komunitného života.